Mačiatko Tom. Príbeh o 3 malých mačiatkách, ktoré stratili svoje slávnostné šaty, ale vďaka fantázii a súrodeneckej pomoci nakoniec zachránili celý deň. V jednej rozkvitnutej záhradke stála malá mačacia chalúbka. A v tej chalúbke bývala mama mačka Tabita, ktorá mala doma 3 malé, rozkošné, ale poriadne nezbedné mačiatka. Volali sa Tom, Mufka a Minka. Boli to 3 huňaté klbká šibalstva, stále hladné, stále špinavé a vymýšľali jednu neplechu za druhou. No dnes sa mali všetci 3 správať vzorne. Mama Tabita im pripravila sviatočné oblečenie, pretože dnes čakali hostí. A vtedy sa predsa musí všetko lesknúť, aj fúziky. Lenže či sa mačiatka nechajú len tak ľahko obliecť do sviatočných šiat? A čo sa stane, keď ich mama nechá na dvore chvíľku samé? Priprav sa, tento príbeh bude plný kotrmelcov, zašpinených nohavíc a smiechu až po fúziky. V mačacom domčeku dnes od samého rána vládol rozruch. Mama Tabita cupkala sem a tam, švihala chvostom a popod fúzy si mrmlala. Dnes k nám prídu hostia. Pobehovala z kúta do kúta s hrebeňom v jednej labke a s mašličkami v druhej. Od rána už z kuchyne rozvoniavali koláče. A keď prídu hostia, musia byť mačiatka pekne oblečené. To teda vedela aj Tabita. Pripravila voňavé košielky, mašličky aj kabátiky a zavolala: Tom, Mufka, Minka, poďte sem, mačiatka moje, ideme sa pekne nachystať. A už bolo počuť dupot mäkkých hlabiek. Ach, nezbedníci moji, kadiaľ ste zas behali, čo ste skúmali? Zasmiala sa Tabita. Sľubte mi, že sa dnes už neskotúľate do žiadnej kaluže, dobre? Áno, mamička. A pritom sa už Minka motala do rukávika a Tom si obliekal kabátik opačne. Mamka ich však trpezlivo poupravovala, pozapínala gombíky. Nakoniec pred ňou stáli, čistučkí a voňaví, ako obrázky z rozprávkovej knižky. Tak, ste krásni, len prosím, zostaňte tak aspoň chvíľu. Ale čo myslíte? Zostanú tak? Lebo tieto 3 mačiatka majú neposedné labky a ešte neposednejšie nápady. Tabita odprevadila svoje krásne upravené mačiatka ku dverám, pohľadila každé pohlávke a povedala: Mačiatka moje, chvíľku sa pohrajte v záhrade, ale prosím, neskáčte, nelezte do kvetov a nezašpínte si oblečenie. A tak sa Tom, Mufka a Minka rozbehli ako 3 chlpaté rakety po cestičke do záhrady. Slniečko svietilo, motýliky lietali a tráva pod ich labkami bola ešte vlhká od rannej rosy. Tom sa hneď rozbehol k jahodám, ale potkol sa o kamienok a bác! Jeho kabátik urobil salto a skončil v záhone. Mufka začala chytať motýla, no jej mašličky sa s každým skokom viac a viac rozpletali. A Minka? Tá si zo šatočiek urobila šmýkačku pre slimáka. Z krásnych, čisto oblečených mačiatok sa v priebehu pár minút stali trošku iné mačiatka, ako mama pred chvíľou vypravila z domu. Ó nie, môj kabátik je celý od blata, povedal Tom.
Mne to nevadí. Pozri, akú mám korunku z púpav. Som princezná z púpavového kráľovstva, dodala Mufka. A ja som slimačia víla, smiala sa Minka. Mačiatka sa nechali uniesť svojimi hrami, nevediac, že o chvíľu príde niečo celkom nečakané. Cez bráničku pomaly do záhrady napochodovali 3 kačacie dámy. Tvárili sa tak pyšne, ako by prišli priamo z kráľovského dvora. Vykračovali po cestičke ako na módnej prehliadke a každá mala hlavu vstýčenú tak vysoko, že ani nevidela, kam ide. Ale, čo to tu máme? Kabátik, taký maličký a štýlový. Ten by sa hodil ako obrus na popoludňajší čaj. Druhá kačica pridala. Aké šatočky! To je presne to, čo som hľadala na výzdobu hniezda. A tak si kačice z noblesov pozbierali všetky kúsky oblečenia, kabátik, šatočky, mašličku a odkráčali tak, ako prišli, pyšne a ladne. Zatiaľ, čo sa mačiatka ešte stále hrali na lesné víly, ich oblečenie už bolo na ceste do kačacieho rybníka. Mufka, Minka, moje nohavice zmizli, zúfalo zvolal Tom. Cítim kačací parfém, zašepkala Mufka. Tie dámy, určite to boli oni. Ukradli nám šaty. Keď si Tom, Mufka a Minka uvedomili, že všetky ich šaty zmizli, chvíľu len pozerali jeden na druhého. Potom Minka vykríkla. Musíme to napraviť, rýchlo, kým príde mama. Nesmieme ju sklamať. Dnes majú prísť hostia. Tom si oprášil fúziky, prehodil chvost dozadu a s výrazom skutočného vodcu vyhlásil. Nebojte sa, ja niečo vymyslím. Oblečieme sa po svojom. A tak začali prehľadávať každý kút záhrady a zbierali všetko, čo sa im zdalo dostatočne ozdobné. Mufka si na seba uviazala list kapusty ako sukňu. Minka si uplietla čelenku z margarétok, urobila sukničku z listov šalátu a ešte si pridala púpavový kvietok za ucho, vraj pre eleganciu. A Tom? Ten sa rozhodol byť originálny. Omotal si okolo seba dlhý brečtanový výhonok, ako keby bol rytier z lesa. A v ruke niesol šparglovú paličku, akože meč. Vyzerali ako kvetinové strašidielka, šušťali, voňali a vlnili sa ako jarný Vánok. A v tej chvíli vyšla von mama Tabita. Keď zbadala svoje mačiatka v listoch, kvetoch a burine namiesto pekného oblečenia, zalomila labkami a zvolala. Ach, mačiatka moje, čo ste to so sebou porobili? Už by sa poriadne rozhnevala, keď tu zazvonil zvonček pri bránke. Prichádzali hostia, 2 elegantné mačacie dámy v klobúkoch. Mama Tabita si narýchlo utrala fúzik a išla ich privítať. A mačiatkam bolo zrazu ľúto, že sklamali mamku. Pozerali na ňu so sklopenými uškami, ale potom Tom žmurkol na svoje sestričky Mufku a Minku. Tie sa usmiali a prikývli. Vedeli, čo treba urobiť. Tom pozdravil hostí a galantne ich usadil k stolu. Prekvapenú mamku zobral za labku a tiež ju usadil.
Múvka rýchlo odbehla do kuchyne, doniesla koláčiky. Minka naliala čaj tak elegantne, ako len vedela. Hostia sa usmievali, pochutnávali si na koláčikoch a pochvaľovali výborný čaj. Boli príjemne prekvapení správaním mačiatok. Keď sa slnko začalo skláňať k obzoru, s úsmevom sa rozlúčili, poďakovali za pohostinnosť a pobrali sa domov. A tak sa skončil deň plný dobrodružstiev, smiechu aj ponaučení. V chalúbke pod kopčekom už v postielkach ležali traja malí výmyselníci s úsmevom na fúzikoch a dobrým pocitom v srdiečku. Mama si sadla k ním, pohladila ich po hlavičkách a povedala: Dnes sa toho udialo veru dosť. Stratené šaty, bláznivé kostýmy z listov, v tom hostia a napriek všetkému ste mi ukázali, že v sebe nosíte niečo oveľa krajšie ako čokoľvek, čo by ste si mohli obliecť. Viete, oveľa dôležitejšie než to, čo máme na sebe, je to, čo nosíme v srdci. Láskavosť, ochota pomôcť, snaha napraviť, čo sa nepodarilo. A to ste dnes dokázali. Každý jeden z vás. Som na vás hrdá. A ešte niečo, dodala potichu. Keď si ako súrodenci pomáhate, keď držíte spolu, aj z problémov môže vzniknúť niečo krásne. Spolu ste silní a spolu dokážete zvládnuť úplne všetko. Potom ich poboskala, zatiahla závesy a spokojne priadla.